Vedeli ste, že Poprad mal kedysi najviac zubných ambulancií na počet obyvateľov na Slovensku? Nie je to náhoda, že to spomíname práve dnes, keď primátor Jozef Švagerko prijal v obradnej sieni Mestského úradu jubilanta doktora Gabriela Ondrušeka. Známy stomatológ totiž oslávil krásne životné jubileum. Som veľmi rád, že ma prijal pán primátor. A ja som veľmi rád, že som sa tej 90-ky dožil. Krásnych 90 rokov oslávil 10. mája a doktor Gabriel Ondrušek si pripomína aj ďalšie okrúhle jubileum. To je také symbolické, že tu, kde stojíme, ja som pred 60 rokmi začal ošetrovať deti. Mali sme tu už prvú školskú ambulanciu. Ako primár a okresný stomatológ sa zaslúžilo zvýšenie prevencie v oblasti stomatológie. Počas jeho pôsobenia vznikali zubné ambulancie na základných školách, dokonca aj v škôlkach. Bol takým prekopníkom toho, aby boli preventívne prehliadky u detí a to prispievalo k zdraviu nášmu obyvateľstvu. Tak som rád, že sa mi to podarilo. A som rád, že detičky boli zdravé a mali sme v školách, priamo v školách, že sme mali k ním prístup. Takže to ma veľmi tešilo. Myslím si, že vďaka pánu doktorovi Ondrušekovi sa Popradčania častejšie usmievajú a majú krajšie úsmevy. Doktorovi Ondrušekovi sa podarilo rozbehnúť aj pojazdnú ambulanciu, vďaka čomu sa stomatologická starostlivosť dostala aj do okolitých obcí. Najradšej mal však detských pacientov, ktorým obetoval celú svoju kariéru. Veľmi, veľmi rada si spomínam na to, keď prišiel z roboty, aké tie detičky maličké, sa mu podarilo ošetriť a ešte teraz, po toľkých rokoch, príde šťastný domov. Predstav si, stretol, ja som už nepoznal, ale vy ste mi robili zuby. S manželkou Darinou šťastne nažívajú už 62 rokov, vychovali dvoch synov. Jeden aj nevestička Evička, taktiež je zubná lekárka. Od roku 2000 je na zaslúženom dôchodku. O nude však nemôže byť ani reči. Od 6 rokov chytám struhy a hrám šach. A hrám ešte teraz, ako starý 90-ročný za Hranovnicu, ktorej som verný možno 40 rokov. Slávnostný okamih bude jubilantovi Gabrielovi Ondrušekovi pripomínať aj zápis pamätnej knihe Mesta Poprad.